Zakončíme to futsalom. Dragons Podolie si zapísalo ďalšiu cennú výhru, bodovalo totiž na pôde Bratislavy. Futsalisti z Podolie majú za sebou ďalší duel, po ktorom slávili ďalšie víťazstvo. Tentokrát svoju formu predvádzali na pôde Fakulty telovýchovy a športu v Bratislave. Do Bratislavy ako na každý zápas už dávno tvrdím, že táto súťaž je veľmi vyrovnaná a myslím si, že s každým mužstvom môžeme vyhrať. Akorát myslím, že tam je nad nami všetkými mužstvami ten Slovmatik, takže či to bol, či je to Pinerola, či je to Fotovošovu, s každým môžeme vyhrať. Draci odviedli na palubovke domácich naozaj výbornú prácu a preto sa nedá nič iné, len chváliť. Mužstvo zahralo veľmi dobre po taktickej stránke, po bojovnej stránke. Druhá štvorka zabrala aj strelecký. Z hostí sa postupne presadili Madro, na ktorého následne nadviazal Halás a ďalej pokračoval opäť Madro, no medzi strelcami gólov samozrejme nechýbal ani Zaťovič, no a o záverečný gól Drakov sa postaral Halás. V poslednom čase sa veľkou oporou týmu stal práve Matej Madro, o ktorom je počuť v každom zápase. Matej Madro nám teraz pomáha a dal dva góly, na dva prihral. Nesmierna posila to je, takže veľmi dobre. Na strane Bratislavčanov Bobockého postupne prekonávali Balún, Lisák, Horňák a Klanica. Góly sme dostali po takých zbytočných chybách, keď nemôžem súhlasiť, tréner domácich hovoril, že sme mali veľké šťastie, že oni zahodili veľké šance, ale ja to hodnotím tak trezvejšie, že na šance to bolo minimálne vyrovnané. V závere teda na tabuli svietil výsledok 4-5, vďaka čomu Draci ukoristili plný počet bodov. Najbližší zápas hráme v sobotu večer o 8:00 so Slovmatikom Bratislava, vicemajstrom a viacej násobným majstrom Slovenska. Takže všetkých pozývam a dovolím sa vás pozvať a požiadať vás o podporu. Takže ešte raz pre zopakovanie, ďalší zápas čaká Drakov z Podolia už túto sobotu, keď na domácej palubovke privítajú aktuálneho vicemajstra Slovmatik Fofo Bratislava o 20:00. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.